Baška Sečkárová. Dobre si pamätám meno Bašky Bunčákovej potom, ako sa vydala. Pozdravme manžela Sečkára. Baška, ty si sa vrátila na súťažné pódium po dvojročnej alebo viac ako dvojročnej prestávke. Prišla si vo forme, ktorá vyrazila nielen mne, ale aj odborníkom dých. Tá forma a vlastne to, čo si predvedla na majstrovstvách Európy, bolo konečne ocenené zlatou medailou. Myslím, že je to prvé zlato v tvojom prípade na majstrovstvách Európy, tak? Áno, je to pravda, prvé zlato, no, vonku na vlastne svetovej súťaži. Ty si mala najlepší úspech, ak si dobre pamätám, striebro z majstrovstiev sveta. Ak máš porovnať výsledok, ktorý si dosiahla teraz, s tým výsledkom, ktorý si dosiahla v Kome, ktorý si ceníš viac, úprimne? No, pre mňa je to určite vlastne táto medaila, lebo čo sa týka formy, nemusím sa hanbiť za to prvé miesto. Kežto vtedy to bolo síce striebro, ale keby som tam mala všetky superky, tak by to bolo také finále, nejaké 5. 6. miesto, reálne. Čiže vlastne spokojnosť, tak? Áno. Keď si nastupovala na pódium, nemyslím voľné zostavy, lebo voľné zostavy tam ťažko povedať, ktorá je lepšia, ktorá je horšia. Tam záleží na vkuse toho rozhodcu. Ale keď si nastúpala na semifinále a finálové pódium v hodnotení postavy, verila si vo víťazstvo, alebo si len tajne dúfala, že tí rozhodcovia ocenia tú formu, ktorú si predviela na pódium? Ja som sa obávala vlastne jednej baby, ktorá skončila až tretia, takže to som bola veľmi prekvapená, ale čo sa týka mňa ako osobne mojich pocitov, tak videla som sa v zrkadle a ja som si teda aj vedoma bola toho, že podľa mňa, podľa kritérií, podľa ktorých sa rozhoduje na Slovensku, som mala postavu najlepšiu podľa mňa aj čo sa týka vlastne podkožného tuku a symetrie, ale nebola som si istá, lebo koľkokrát sa stalo, že všetci videli človeka prvého a skončil druhý, alebo videli ho tretieho a skončil štvrtý, takže ono to je častokrát aj o nejakom... O tých rozhodcoch, ja som nemala rozhodcu, takže nebola som si istá tým, že idem na zlato. Stále tam bolo takéto striebro, vôbec som nešla na to pódium s tým, že idem vyhrať. Baška, pozrie si výsledkové listiny, zistíš, že teraz hovoríš pravdu. Je to tak, tí rozhodcovia ináč vidia dievčatá počas semifinále, inak to vidia počas finále. Záležia na tom, že ako to dievča si udrží tú formu, prípadne ju vylepší. Čo sa týka tvojej budúcnosti, to som sa chcel opýtať. Majstrovstvá Európy znamenajú definitívny koniec za športovou kariérou, alebo vlastne budeš ďalej pokračovať v súťažení? Ja by som sa ešte vrátila k tým výsledkovým listinám. Ja som sa dozvedela, že som vlastne bola, všetci mi hovorili, že som to tam rozbila, že som svietila a tak ďalej, ale jak som videla výsledkovú listinu, tak som si všimla, že po semifinále som bola v podstate tretia. Čo som asi spadla na riť tý kokso, lebo som to nepochopila a bolo to len, že vraj o tom, že som k tým babám bola neporovnateľne ostrá, že som tam vyčnevala, čo bolo asi negatívom, čo ja neviem pochopiť, lebo spravím si formu a je to zlé. Takže dostala som také inštrukcie, že nemám napínať nohy na finále, tak som posluchla a neviem, dúfam, že to teda, no teda asi to aj pomohlo aj to. Aj celkovo bola som upravená, musím povedať, že to semifinále, ja som išla na semifinále s tým, že nás je 6, že idem ako divák, že budem mať finále až v nedeľu, čiže ja som bola neučesaná, neupravená, narýchlo natretá, čiže podľa mňa aj celkový ten môj prejav, výzor bolo to vidieť na tej zostave, že som bola v strese a vedela som, bola som si vedoma toho, že tie dievčatá boli krásne a ja som mala proste vlasy tak, jak som sa ráno zobudila, takže celé zlé. Teraz k tvojej otázke. Určite to neznamená koniec, na majstrovstvá sveta sa chcem pripraviť, potom by som chcela absolvovať asi a Arnolda a potom uvidíme ďalej. Levý podiel na tvojom úspechu má Andrej Mozoláni, ktorý sa vlastne angažoval v tvojej príprave, komu všetkému by si chcela ešte poďakovať za to, čo si vlastne v Santa Zuzane dosiahla. No určite na začiatok mojej rodine, môjmu manželovi, ktorý vlastne to toleroval, pomáhal mi, podporoval ma Anke a Andrejovi. To je jasné, to nemusím ani hovoriť mojim kamarátom, ktorí ma podporovali, Mati Tarkovej a jej priateľovi Peťovi. Samozrejme svokre, krsnej a rôznym kamarátkám, ktorí mi stražovali syna, keď som mávala dvoj-trojfázové tréningy. A môj brat, ktorý ma podporoval, vlastne všetci rodina okolo mňa a veľmi aj vlastne zo strany rodiny, zo strany môjho manžela. Dobre, ďakujem pekne za rozhovor a ja pripomeniem, pred kamerou sme mali, musím cúvnuť, že by ma nebolo vidno, pred kamerou sme mali Barboru Sečkárovú, víťazku kategórie fitness na majstrovstvách Európy v Santa Zuzane. Ja verím, že takéto úspechy nám bude Barbora prinášať aj v ďalších rokoch a Islap sa bude sprevádzať na tvojej ceste za úspechom. Ďakujem pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. Ďakujem aj ja.